Všimli ste si niekedy, že ráno, keď sa zobudíte plný energie a ste úplne nabití a žiarite šťastím, ale ku koncu dňa už ste unavení, už ste vyslovene, že sa neviete dočkať, kedy znova pôjdete do postele, lebo ste vyslovene vyšťavení? Čo treba robiť na budúce? Ako sa chrániť? Ráno, keď sa zobudíte plný energie, plný žiarivé a takého nadšenia pre život, pozastavte sa a vychutnávajte si to. Vyslovene si to držte, že ďakujem za tento pocit, ďakujem, že sa cítim šťastný, šťastná, ďakujem, že je úžasný deň, ďakujem za to slnko, čo dneska svieti, ďakujem za ten dážď, čo dneska prší. Udržiavať si to čo najlepšie v sebe. A predstavte si aj biele svetlo okolo seba, hlavne v priebehu dňa. Aj keď idete z jednej situácie do druhej, idete do roboty, idete do autobusu, alebo idete aj do auta, alebo proste predstavte si, že ste chránení, že taká biela bublina je okolo vás, ktorá chráni ten pocit šťastia, ten pocit radosti. Že do vás nič takého negatívneho z okolia neprenikne a nezačne vás vycucievať. A tak v priebehu dňa sa trošičku tak sa pozastavte a iba si tak čeknite, že kde je moja energia. Vybrujem stále takouto vysokou vibráciou, ako som bola, alebo bolo ráno, alebo niečo mi uniklo. A keď vám niečo uniklo, nič sa nedeje, napojte sa na biele svetlo z vesmíru. Si predstavte, že stojíte pred bielým vodopádom a dajte si takú tú intention. Áno, chcem znova sa cítiť nabitý, chcem byť očistený, chcem žiariť jasnejšie. Takto si udržiavate počas dňa energiu.